Ak by sme mali vybrať najlepšieho atleta v dejinách MMA, bolo by ťažké nájsť niekoho iného. Kubánec Yoel Romero je skutočne jedinečný zjav. Získal medailu na olympiáde, sedel za jedným stolom s Fidelom Castrom alebo vďaka supersvalom prekonal zranenie, ktoré by bežný smrteľník ani nemusel prežiť. To znie priam neuveriteľne. Celý Romerov život je jeden veľký inšpiratívny príbeh plný zaujímavých faktov. Tu je 15 z nich. Yoel Romero patrí medzi legendy zápasenia, no v detstve ho zaujímal úplne iný šport. Yoel sníval o tom, že sa z neho stane boxer. Jeho otec ale z tohto sna nebol veľmi nadšený. Táto myšlienka sa mu nepozdávala, pretože box považoval za príliš tvrdý šport, hoci on sám boxoval za národný tím. Yoel teda trénoval potajomky, tak aby sa o tom jeho otec nedozvedel. Nakoniec zaznamenal úspech v iných športoch, no k tomu sa dostaneme o chvíľu. Každopádne Yoel má nevlastného brata, z ktorého skutočne vyrástol svetový šampión v boxe. Juan Pablo Hernández získal v roku 2011 opasok v krížovej váhe a ten následne hneď niekoľkokrát obhájil. Žiaľ, napriek 15-zápasovej víťaznej šnúre ho postihlo zranenie, ktoré mu de facto ukončilo kariéru. Detský sen o boxerskej kariére postupne vystriedalo nadšenie zo zápasenia. Romero si tento šport zamiloval a jeho talent si na akejsi skúške, ktoré sa konajú na školách, všimol aj poverený tréner. Yoel dostal pozvánku do Národného olympijského centra, kam odišiel, keď mal 14. Kuba produkuje skutočne vysoký počet špičkových športovcov, čo súvisí so systémom, aký tam majú. Normálny človek si vie niečo také predstaviť len veľmi ťažko. Yoel Romero to zažil na vlastnej koži. Presnejšie to zažíval 15 rokov, deň čo deň. Ráno budíček, raňajky, od 8 do 12 škola, potom náročné tréningy. Nešlo však len o fyzickú časť prípravy v olympijskom centre. Romera toto obdobie najviac ocelilo po mentálnej stránke. Celý čas, celé tie roky trávil so svojimi krajanmi z rovnakej divízie. Rozhodne to ale neboli priateľské vzťahy. Partia tam nefungovala ako tím. Všetci si boli navzájom rivalmi, vládla medzi nimi veľká nevraživosť. Slovami Romera, predstavte si, že žijete 15 rokov s osobami, ktoré by vás najradšej zabili. Celý čas trávili spolu, navzájom o sebe vedeli všetko. To znamená, že keď bol niekto trebárs prechladnutý, ostatní o tom vedeli. To isté nejaké menšie zranenie. Vaši súperi poznali, kde máte slabinu a na najbližšom tréningu išli po vás. Každý mal rovnakú motiváciu, byť číslo 1. Tí najlepší boli zvýhodňovaní, dostali lepšiu stravu, mali lepšie podmienky. Tretie, štvrté miesto v hierarchii, to nemalo takmer žiadny význam. Romero vysvetlil, že sa z neho kvôli tomu musel stať doslova stroj. Nemohol si dovoliť, aby na sebe dal poznať náznak akejkoľvek slabiny. Tento tvrdý režim samozrejme prináša aj svoje ovocie. Z Romera sa stal jeden z najlepších zápasníkov vo svojej váhovej kategórii a na olympiáde v Sydney v roku 2000 siahal na zlato. Nakoniec ho až vo finále zdolal Rus Adam Saitiev. Romero si tak zo Sydney odniesol striebornú medailu. O 4 roky na to sa aj v Aténach dostal do bojov o cenné kovy, avšak tento raz z toho bola štvrtá priečka. Aj keď na olympijských hrách nevyhral zlato, počas kariéry v zápasení vyhral nad 3 olympijskými víťazmi a 5 majstrami sveta. Okrem olympiád má celkovo 18 ďalších medailí zo svetových a panamerických šampionátov. Romero si časom uvedomil, že chce dosiahnuť čosi viac. No to nebude možné, pokiaľ ostane na Kube. V roku 2007 odcestoval na súťaž do Nemecka, odkiaľ sa už nevrátil späť domov. Mimochodom, tam dlhšie žil aj jeho brat, o ktorom sme hovorili pred malou chvíľou. Nemecké kluby okamžite prejavili o Romera záujem a chceli, aby ich reprezentoval v zápasníckej Bundeslige. Romero nakoniec zakotvil v Norimbergu, kde okrem aktívneho zápasenia dostal tiež úlohu trénera. Romero sníval o tom, že v Európe rozbehne kariéru v MMA. Na Kube ale predtým nemohol trénovať nič okrem zápasenia a techniky z MMA poznal len vďaka videokazetám, ku ktorým sa v domovskej krajine mohol dostať jedine ilegálne. Do svojho prvého zápasu podľa oficiálnych pravidiel nastúpil bez akéhokoľvek komplexného tréningu a bez amatérskej skúsenosti z MMA, pretože mu promotéri odmietli dať zápas v amatéroch. Odôvodňovali to tým, že vyhral medailu na olympiáde. Romerove prvé zápasy tak boli poriadne divoké. Napriek chýbajúcemu tréningu ostatných disciplín však dokázal víťaziť.
Výhry a agresívny štýl Romerovi vyniesli zmluvu v Strikeforce, teda organizácii, ktorá vtedy dýchala na krk UFC. Romero svoj debut v Spojených štátoch prehral, no to ani zďaleka nebolo to najhoršie, čo sa mu mohlo stať. Prehry sú súčasťou športu, z tých si bojovník môže vziať ponaučenie a posunúť sa ďalej. Pri zraneniach sa pozitíva hľadajú ťažšie. Hlavne ak ide o zranenie, ktoré môže nielen ukončiť vašu kariéru, no v ktorejkoľvek sekunde aj váš život. Vôbec pri tom nepreháňame. Romero sa po podpise zo Strikeforce plánoval usadiť na Floride v Miami, kde žije veľa Kubáncov. Trénoval v American Top Teame a práve na jednom z tréningov započul v krku akési prasknutie. Pocítil menšiu bolesť, avšak nevenoval tomu veľkú pozornosť. Jeho tréner si ale všimol, že sa mu vzadu na krku vytvára hrča a keď Romero odišiel do sprchy, zrazu nemohol vôbec hýbať hlavou. Necítil si ruku a celkovo sa necítil dobre. Vyšetrenia ukázali, že si zlomil jeden z krčných stavcov. Doktori mu povedali, že ho zachránili jeho obrovské trapézy. Keby sa takéto zranenie stalo bežnému človeku, vraj by v lepšom prípade ostal ochrnutý, alebo by to neprežil. Nevyhnutná však bola operácia. Romero riskoval, že akékoľvek otočenie hlavy by bolo vôbec posledné. Na profesionálnu kariéru mal zabudnúť. Romero sa ale nechcel zmieriť s tým, že jeho sen ukončí zranenie. Išiel za ďalším špecialistom, ktorý mu povedal, že má istú šancu. Hlavne musí podstúpiť zákrok a potom počase zistia, či sa môže vrátiť k športu. 4 mesiace po operácii si nemohol ľahnúť do postele, celý čas sedel. Poriadne sa nevyspal ešte raz taký dlhý čas, 8 mesiacov. Následne však prišlo vyslobodenie, nielen fyzické, ale aj psychické. Doktor mu dal zelenú a Romero mohol zapasiť v UFC, ktoré medzičasom kúpilo organizáciu Strikeforce. Nezvyčajne silné trapézy mu zachránili život. To mimochodom nebol jediný prípad, kedy lekári označili jeho telo za unikátne. Známy komentátor Joe Rogan vo svojom podcaste hovoril o Romerovej návšteve doktora v Las Vegas. V jednom zo zápasov utrpel fraktúru orbitálnej kosti. Vychýrený lekár Romera vyšetril a hneď na to volal ľuďom z UFC. Neveriacky sa pýtal, kde toho muža našli. Nešlo len o to, že je aj po 40-ke vo fantastickej kondícii. Vyšetrenie odhalilo, že má v oblasti oka 4-krát väčšie svaly ako bežný človek. Dotyčný lekár označil Romera za najnezvyčajnejšiu ľudskú bytosť, akú videl za 40 rokov praxe. Čo si na tom asi bude? Za bežných okolností by mohol ostať ochrnutý po zbytok života, no Joel Romero je schopný len tak, bez rozcvičky po tlačovej konferencii spraviť toto. Nie sa čomu diviť, že Romera považujú za najlepšieho atleta v dejinách UFC alebo MMA ako takého. Isté, že nájdu sa ľudia, ktorí spochybňujú, že ide o prirodzenú genetiku a obvinujú ho z dopingu. Neprajníci sa už v roku 2016 tešili, keď mu vo vzorke našla antidopingová agentúra rastový hormón ibutamoren. Romero ihneď avizoval svoju nevinu a laboratórne testy zakrátko potvrdili, že v tom naozaj bol nevinne. Ibutamoren objavili vo výživových doplnkoch, ktoré bral. Firma, čo tie doplnky produkuje, to samozrejme nepriznávala. Romero ich zažaloval a súdny spor vyhral. Súd sa mu uznal 3 milióny za stratu príjmov, 3 milióny za škodu na reputácii a rovnakú čiastku aj za emočnú újmu. Vďaka zákonu o ochrane spotrebiteľov v New Jersey, kde spoločnosť sídli, sa celá suma strojnásobila a Romero mal obdržať 27 miliónov dolárov. Na nešťastie pre neho z tejto sumy nakoniec zrejme neuvidí ani cent. Zástupcovia firmy sa neobjavili na súde a očakáva sa ich bankrot. Romero ale s podobným výsledkom rátal. Pre neho je vraj kľúčové, že očistil svoje meno od dopingu. Na Kube žil v čase, keď tam vládol Fidel Castro. Romero dokonca v rozhovore s Joeom Roganom prezradil, že s Castrom sedel za jedným stolom. Dá sa predpokladať, že to bolo po jednom z jeho veľkých medzinárodných úspechov. Zatiaľ čo Rogana táto informácia veľmi zaujala, Romero stretnutie zrejme až tak neprežíval. Vysvetlil to tým, že sa snaží na každého človeka pozerať rovnako. Vnímal, že ide o prezidenta jeho krajiny, no to bolo asi všetko. Za ozajstných hrdinov považuje Boha a svojho otca. Samozrejme, Romerov materinský jazyk je španielčina. Taktiež ho môžete počuť hovoriť po anglicky, čo bolo najmä pred rokmi veľmi zriedkavé, no odvtedy svoju angličtinu výrazne zlepšil. K tomu bol vyslovene donútený, keďže sa raz kvôli zlej výslovnosti a nesprávnemu pochopeniu jeho výroku z pozápasového rozhovoru dostal do problémov. Okrem toho ale Romero hovorí plynulou nemčinou. V Nemecku žil niekoľko rokov a spoznal tam aj svoju ženu.
Romero si naozaj veľmi dobre stráži svoje súkromie, o ktorom doteraz verejnil iba minimum informácií. Vieme, že sa so ženou spoznal v Nemecku a majú spolu dve céry. Zatiaľ, čo tie žijú spolu s ním v Miami, Romero má aj syna na Kube, ktorého splodil s inou ženou. Jeho syn sa narodil v čase, keď odišiel z Kuby, takže ho videl len cez videohovory a naživo sa zatiaľ nikdy nestretli. Neraz sa emotívne vyjadril aj v súvislosti s mamou, ktorá mu veľmi chýba. Spolu si prežili skutočne ťažké časy, keď žili vo veľkej chudobe. Fanúšikovia poznajú Romera pod prezývkou Boží vojak, čo sa spája s tým, že je silne veriaci. V mladosti mal ale úplne inú prezývku. Jednoducho bol vyrábač problémov. Pri dospievaní sa pravdepodobne celkom často dostával do konfliktov. S tým by sedela aj skutočnosť, že až donedávna údajne vôbec netancoval na hudbu povestnej kubanskej salsy, pretože keď túto muziku počul ako mladý, zväčša sa miestna zábava skončila nejakou potýčkou. A hudba mu pripomínala tieto tvrdé a nepríjemné časy. Joel Romero má za sebou 4 titulové zápasy v UFC. Opasok nevyhral ani v jednom prípade, no viackrát bol veľmi blízko. Prvý zápas Whitakerom sa rozhodol až v poslednom kole, v odvete prehral po split decision. Nešťastný zápas Adesaniom síce nebol atraktívny, no viacerí boli toho názoru, že Romero mal vyhrať. A napokon súboj s Lukom Rockholdom. Romero vyhral nokautom v 3. kole, no deň predtým sa nezmestil do oficiálneho váhového limitu. A hoci zvíťazil, kvôli pravidlám nemohol získať opasok. Sledujte Svet MMA na Facebooku, Instagrame alebo YouTube.